Kto ti v živote radí, alebo od koho príjmaš pomoc a radu? Volám sa Mája a vnorím sa do vašej budúcnosti. Stačí zavolať na audiotextové číselko 0800 400 500 720. A veľakrát ľudia majú takú tendenciu, že radi poradia a radi ti niečo povedia. Kdo se ptal na tvůj názor? S kým si myslíš, že paseš krávy? A je to super, lebo sa starajú a zaujímajú sa. No ja som si povedal, keď som dospel a osamostatnil som sa, že rady budem príjmať od ľudí, ktorí v tom, v čom mi radia, žijú taký život, ako chcem žiť ja. Teda, ak mi niekto radil o vzťahoch, tak som sa pozrel, aké má vzťahy. Keď mi niekto radil o podnikaní, tak som sa pozrel, ako funguje jeho podnikanie. Keď mi niekto dával rady v duchovnom svete, tak som sa pozrel na to, ako vyzerá jeho duchovný život. A stále som sa snažil prijať radu od človeka, ktorý v tej oblasti aj žije tak, ako by som chcel žiť ja. That's true. Yeah, that's true. That's true. That's fucking true. Čiže ak mi dával radu o peniazoch niekto, kto im nerozumie alebo má v nich neporiadok a nehospodári s nimi správne, tak zbystri pozornosť a možno, že to nie je úplne dobrá rada.